Ja som si v tejto súvislosti spomenul na taký príbeh. Ona hovorí, že teda ona odkazovala, že mu odkazuje, že sa môže pozrieť do gatiek, čo tam má. Možno to poznáte, ale to bol, tuším, nejaký zo Slovenska, nejaký labužník bol v Číne, v Pekingu a objednal si tú tradičnú pekinskú kačku. A jak mu ju doniesli na stôl, tak chytil tie dve nohy, roztiahol, pozrel sa dovnútra, zavolal vrchného a hovorí, prepáčte, a toto není pekinská kačka. A on, že akže to není pekinská? Hovorí, to je šanghajská. Už tak odniesli, pravi čašne, keď počúvaj, že zo šanghajská nemožne niečo iné, tak doniesli druhú o pol hodinu, znovu sa to opakoval, neotvoril, pozrel. Hovorí, prepáčte, toto není pekinská kačka. Hovorí, tak čo, to je z Hongkongu. Tak už ten verci prišiel, hovorí, počúvajte, choďte tu na miestny trh, vypýtajte kačku, čo sa tu narodila v Pekingu, doneste mu ju, tak doniesli. Pozrel, hovorí, dobre, toto je konečne pekinská kačka. A na to sa od vedľajšieho stola prišiel taký pán, hovorí, prepáčte, vás už hodnú dobu sledujem a viete, ja som adoptovaný, nemohli by ste sa mi kuchnúť, že odkiaľ som?